Dáme všetky a hotovo. Je to vyriešené. Štart! Nesmejte sa. Idú najlepšie. Vyrovnaj si ho. Vyrovnaj si ho. Môže to byť... Áno, jasne, pravda, dobre. Další klinec. Aj ty nemáš jako. Další klinec. No, aspoň jednu. No. Predávajú. Čo? Nepredávajú. Nedáš, ja ti dám. Nedýchaj. Nevel spávanku. Jedna. Dve. Bože, vyššie. Aj. Nedýchaj. Malo techniku. Takže 2, 4, Koľko? 2? 7 a ty tam daj 10. Martin, boli všetci hodili, aby si aj ty hodil. Budú hodiť, treba hodiť. A zatiaľ máme najviac, však? Takto. Povedal som, že zaberiem na poslednú chvíľu. Aj ten druhý tam daj. Máme najviac, máme 8. Kľude. Dobre, ticho. No, vidíš. Ešte jednu. Ešte prídeš o rodinné šťastie. No. Teraz zbraje do teba. Bojím, ale stále na jedno a to mne... Na jedno miesto, no. A si ten kolík presuneme. Zoriť. Nejdem. Nenadáva sa tlačia, ale však ja som... Múdre šula. Pomále, pekne, počítaj, jak sa depadne, tak správne. Ona to hádže z vrchu, víte, to hádže z vrchu, ona hádže z vrchu. Natlkanie klincov 9 bodov, krúžky 3 body, mince 18 bodov, skrutke matice 28 a strelba z vzduchovky 64, dohromady 24 bodov. Na prvom mieste sa umiestnili dievčatá z krajného. Počtom bodov 148.